Vítajte v dnešnej časti podcastu. Dnes prijala pozvanie Ivka, ktorá nám porozpráva o Švédsku, ktoré je jedným zo severných štátov na škandinávskom polostrove v severnej Európe. So svojou rozlohou je tretiou najväčšou krajinou Európskej únie. Celkový počet obyvateľov je zhruba 10 miliónov a je považované za ekologicky šetrnú, modernú a liberálnu krajinu. Hlavným mestom a zároveň najväčším švédským mestom je Štokholm, o ktorom sa budeme aj my dnes rozprávať. Takže vítaj v mojom podcaste. Ďakujem. A ja keď sa povie Švédsko, si predstavím hokej, IKEA a samozrejme švédske mesové guľky. A samozrejme pre mňa napríklad to Švédsko patrí ku krajinám, ktoré by som strašne chcela navštíviť a aj preto som veľmi rada, že nám dnes porozprávaš o tvojej krásnej krajine, teda o tvojom novom domove. A ja nechcem moc robiť tento úvod taký zdlhavý, takže ja sa ťa chcem hneď spýtať, Ivka. Ty sa nám predstavila, tak odkiaľ si a teda ako si sa dostala do Švédska? Tak ja som Ivka, mám 31 rokov a vo Švédsku žijem viac než 3 roky teraz, čiže nie je nejak extra dlho. A prisťahovala som sa sem za láskou počas korony. A môj partner nie je Slovák ani Švéd, ale zoznámili sme sa na Slovensku a ešte pár rokov predtým a tak sa to nejak dostalo k tomu, že teda vyskúšaj Švédsko, však čo. Tak vzhľadom na to, že bola korona, naozaj nebolo, že však čo, nebolo doma do čoho pichnúť, všetko bolo zavreté, doma sme sedeli, tak som si povedala, že to skúsim, no a potom som tu zostala. A teda, dobre, rozhodla si sa pre Švédsko, mala si aj nejaké iné krajiny, alebo to bolo vyslovene, že dobre, pôjdeme do Švédska, prečo práve do Švédska? Baví ťa to, že tam sú tie... A ja neviem, že sú tam tie hory, že je to všetko pekne zelené, alebo čo vás tak, akože prečo práve to Švédsko, prečo nie UK? Iba si tak akože sa pýtam, hej, že prečo práve to Švédsko teda? Akože prečo práve môj partner tu dostal prácu, aha, jasne. Takže presne preto, ale zhodou okolností som bola vždycky veľkým fanúšikom severských krajín a vždycky som všetko moje nazbírané vreckové a všetky moje part-timeové joby si peniažky šetrila na to, aby som šla do Škandinávie. Takže veľmi dobre sa trafil aj on s prácou. Takže nakoniec dobre to tak sa spojilo do tej správnej krajiny. Dobre, takže on mal tú zmluvu a ty si vlastne mohla ísť s ním, pretože predpokladám, že Švédsko je teda v tej Európskej únii a ty si vlastne asi vedela, že vedia si tam nájdem prácu, lebo však budeš mať tú možnosť. Dobre zmýšľam? Áno, áno. A ťažko sa zháňala tá práca. Nevadí, ale ťažko sa zháňala taká, lebo ja keď som prišla do Kanady, ja som napríklad hneď vedela presne, v akej firme chcem pracovať. Čiže ja som mala ešte skôr, ako som mala víza, ja už som proste vedela, kde chcem pracovať v tej Kanade. Tak sa len proste chcem spýtať, či teda aj u teba to tak bolo, že teda ty si vedela, že partner bude mať robotu, vedela si, že budeš môcť pracovať, lebo máš ešte víza. Tak sa v podstate len chcem spýtať, že či si mala takú aj ideu, že ja si viem napríklad predstaviť robiť napríklad toto, alebo toto. A či to potom aj reálne tak bolo, alebo to bolo skôr také náročné v tom Švédsku. Hej, no ja už teda predtým, než som sa presťahovala, som mala pár rokov pracovných skúseností v projektovom manažmente, takže som vedela, že ak sa teda budem presúvať do švédskej firmy, tak to bude v tomto odvetví. Ale musím povedať, že hľadať si prácu vo Švédsku je fakt dosť ťažké. Trvá to veľmi dlho, je to náročné a naozaj veľa firiem preferuje ľudí, čo vedia už po švédsky. A našla som si prvú robotu, čo som si našla, bola vlastne pre nemeckú firmu, takže som ani nepracovala so Švedmi prvé dva roky a až potom sa mi zadarilo tiež po dlhých mesiacoch hľadania, že tak ale predsa dám, ja to dám, nájdem nejakú švédsku firmu a tak podarilo sa mi po asi 8 mesiacoch
konečne si nájsť teda job vo švédskej firme a som tam jediná, čo neviem po švédsky. Som sa práve... Takže tak pre predstavu. Ja som sa práve chcela spýtať, že teda si išla do toho Švédska a presne táto otázka bola taká vo mne, že či si vedela švédsky, alebo či si teda využívala tú angličtinu, možnože nemčinu, tak možnože teraz mi budeš vedieť na to aj odpovedať. No, samozrejme som si stiahla Duolingo ako každý poctivý cestovateľ. A tiež som sa akože pripravovala už pár mesiacov ešte na Slovensku. Mala som nejakú učebnicu od partnera, že dobre, tak však niečo sa naučím. A veľmi teoreticky som vedela po švédsky, ale dosť ma prekvapilo, ako Švedi skutočne rozprávajú a nebolo to teda ani zďaleka to, čo ma naučilo Duolingo alebo to, čo som si prečítala v knižke. Takže no, nebolo to ľahké ani s tou troškou švédštiny, čo som mala. A teraz vlastne po asi teda 3 rokoch, čo som tu, tak teda už lepšie rozumiem podstatne, ale skôr mám pocit, že Švédi mi nerozumejú, keď hovorím po švédsky, takže... Však čo? Ale Akcent. Nech sa naučia. Nech sa pekne učia. A teda ten jazyk si teda spomínala, tak predpokladám, že ty si využívala tú angličtinu. Je teda možné ísť teda žiť do takejto krajiny, aj keď teda vieš len napríklad tú angličtinu, alebo skôr tú nemčinu tam využívaš? Čo ma tak zaujíma, lebo ja v podstate viem aj, tak ma len zaujíma, že s ktorým jazykom by som asi lepšie dopadla tam. Hej, no myslím, že s nemčinou človek až tak nepochodí, lebo angličtina je, aj tie firmy, čo sú tu medzinárodné, tak majú teda oficiálny jazyk angličtinu. A k tomu samozrejme rozprávajú po švédsky. Ale aj s tou angličtinou je to, pokiaľ je človek možno v nejakej oblasti, ktorá je naozaj veľmi žiadaná a naozaj v nej netreba mať tú švédštinu, že neviem, nejaký developer alebo niečo také, tak asi je to jednoduchšie. Ja som sa možno trochu zle trafila, že projektový manažment tam naozaj treba komunikovať s ľuďmi aj takými, čo nevedia po anglicky, takže v mojej tejto sfére tak sa to úplne, som sa netrafila prvýkrát, ale určite lepšie anglicky než nemecky sa teda dohovoríš tuto. Tohto jazyka, ktorý predpokladám teda, že to bola veľká zmena pre teba, na čo si ešte musela takto zvykať? Bolo, ja neviem, jedlo, počasie, ľudia a je tam niečo proste, na čo si fakt, že ťažko zvykala? Asi jedlo, počasie a ľudia. Ináč, ja úplne súhlasím, lebo to isté aj Kanada, vždy keď idem do nejakej novej krajiny, tak je to v podstate tieto tri veci, takže to som si len tak Hej. typla. Áno, no dobre si povedala. A teda čím je to inakšie? Porovnaj. Hej. No, jedlo Švedi majú, nechcem teda povedať, že nudné, ale v porovnaní so takými, neviem, inými krajinami, možno južnejšími, alebo možno nejakými východnejšími, tak to jedlo nie je nejaké, že teraz ma očarí. Naozaj sú to tie mesové guličky, to nie je sranda, to naozaj majú v každej reštaurácii, na každom obedovom menu. Ale jedia napríklad veľa rýb, čo je fajn. A tým to tak asi aj hasne. Nie je to nejaká veľká sláva. Takže jedlo mi celkom chýba domáce. Takže vždy, keď majú v Lidli nejaký polský týždeň, tak si chodím kupovať klivkové gulky a podobné veci. Ale dá sa. No a potom, čo sa týka počasia, tak je to také náročnejšie v zime, musím priznať. Naozaj je dosť tma. A myslím si, že moja úplne prvá investícia, keď som sa nasťahovala, bola taká tá lampa, čo ti oblúbne mozog, že v skutočnosti je teraz deň. Nemusíš byť ospalá a smutná. Aha, takže máš tam Takže vlastne strašne takéto dlho, falošné slnko. takže ty tam máš vlastne také dni. Ja ináč followujem jednu, ale ja som nevedela, či je to Švédsko. Asi ona je zo Švédska. A ja viem, že ona tam, kde žije, tam skoro 4 mesiace v roku je iba tma. Že normálne, že ma to tak fascinovalo. Takže aj ty to máš až do takejto hĺbky to máš, alebo je to skôr také, že máš tak ako keby, že je zamračené škaredo. Vieš, ja žijem teda v Štokholme a také tie najtmavšie dni, čo sú, možno nejaký december, tak rozvidne sa možno nejaké
10. 11. a nejakej 2. je už zase tma. Oh, wow. A to, že rozvidní sa, tak to tým nechcem povedať, že je svetlo, ako keď si predstavíš za dňa, že proste intenzívne svetlo okolo teba, ale je také, také nejaké šero, máš pocit, že čo už sa stmieva, alebo čo to je. Čiže nie je to úplne, nemá to takú tú hodnotu, ako keď si človek povie, že ah, deň, slnko, idem trošku na vzduch. A ako Je dlho to, to takto stále je to dosť máš? také tmavé. Toto ako dlho trvá takto, že to máš takto? Keď No, hovoríš... my si, o Švedsku je taký, si z toho robia srandu, že to trvá 8 mesiacov, ale samozrejme nie. začína to niekedy, tak október, november už je dosť zlý, december je hrôza, január nič moc. A február už sa to tak láme, by som povedala. Takže kedy je Takže. najlepší čas, čo sa týka počasia, prísť do Štokholmu? Kedy? Ja by som povedala, že asi jún, júl. To je, oni majú, myslím, že koncom júla, koncom júna, Midsommar. To je akože doslova, že teda stred leta, tomu hovoria, aj to je akože najdlhší deň roka. No a vtedy, samozrejme, vo veľkej časti Švédska nezapadne slnko vôbec, ale tak v Štokholme zapadne, ale aj to, keď zapadne, je to iba na pár hodín, je to také. Nie, zase nie je to noc čierna, hej, je to také tmavo-modré, modré čosi. Čiže to sú krásne dni, tieto letné. Slnko zapadá, máš pocit, že obloha je ružová 5 hodín a potom je chvíľku tak šero a potom je znova krásne. Tie ľudia, Ivka, povedz mi, posťažuj sa, Ľudia. prosím, posťažuj sa, ja ťa budem počúvať a budem pritakávať. No, Švédi, to je. To som naozaj nevedela, že taký národ existuje. No poď, daj, porovnáme, poď. No, Švédi sú veľmi milí. Vždycky, keď stretnem akéhokoľvek Švéda, tak je veľmi slušný, nikdy na mňa nejak nezazerá, alebo vieš, ako sú také tie babky, čo na teba pozerajú, že máš príliš krátku sukňu, alebo že máš modré vlasy, alebo niečo. Tak to tu vôbec takto nie je. Je každý veľmi milý. Ale teda má to aj svoje mínusy, lebo napríklad v práci si uvedomujem, že ľudia nedávajú moc, hovoria tomu, že negatívna spätná väzba, ale ja by som to ako Slovenka nazvala konštruktívna spätná väzba, Áno. lebo oni si proste. Je to tak kultúrne u nich zažité, že nepovieš nič negatívne, že aj keď mám pocit, že niekedy by bolo treba niečo proste povedať, jak to je naozaj a priznať si niečo, tak to oni to proste neurobia. A toto sa týka aj Veľmi, žien, aj mužov, alebo skôr si teda všimla, že hlavne tí muži sú takí, že nepovedia tú kritiku? Všetci sú takí. Všetci sú takí. Akože ono je to veľmi fajn, že napríklad, čo som sa sem presťahovala, tak sa mi ani raz nestalo, že by nejaký muž na mňa nejak popiskoval, alebo poznáš také, vieš, že na teba fúkne cigaretový dým a mrkne, alebo vieš, takéto veci mačovské. Tak to sa tu tiež nedieje, čo je veľmi fajn. Ale teda má to, musím povedať, že má to dve strany, hej, že nikto nie je tu nejaký drsňák negatívny, ale zároveň potom sa človek nedostane k takému konštruktívnemu, podľa mňa často. Ja by som teraz prešla na môj Instagram. Ja som ešte predtým, ako som sa teda prihlásila, som si rýchlo urobila screenshot, pretože mi prišlo zo pár otázok. Som strašne rada, lebo som to iba dala, fakt asi pred 10 hodinami som to iba postla. Ale mám tu zo pár dobrých otázočiek, tak ti zo pár prečítam, dobre? Takže tu je taká Dobre. otázka napríklad, asi táto osoba sa chystá do konkrétne do Štokholmu, lebo sa pýta, či by si vedela poradiť buď nejakú stránku, alebo teda proste odporučiť, kde hľadať ubytovanie, dlhodobý prenájom. No, ja by som asi začala na Facebooku. Máme príjemnú skupinu Češi a Slováci žijúci v Štokholme. Takže tam sa človek asi najlepšie nejak spojí a aj si nájde ubytovanie, lebo predsa len my a naši bratši vždy hľadáme niečo, čo je aj cenovo dostupnejšie.
Takže tak by som začala určite. A ináč teraz ma napadlo napríklad, ja keď hľadám v Toronte, tak ja musím mať takzvaný ako keby, že kredíček, musím mať akože od predchádzajúceho landlorda nejaký list, že som teda platila môj rent. Takéto niečo tiež u vás platí, že musíte mať ako keby tú históriu, alebo je úplne v pohode, keď si nová, že keď máš peniaze, že nájdeš. Myslím, že keď máš peniaze, tak nájdeš, ale celkovo, že ak niekto hľadá ubytovanie na dlhú dobu, tak predpokladám, že tu chce zostať aj dlhšiu dobu. A potom by som povedala, že to ubytovanie je ten najmenší problém. Lebo však samozrejme, teda, keď máš peniaze, nájdeš ubytko, nepotrebuješ nejaké špeciálne, neviem čo. Ale vo Švedsku je taká zaujímavá vec, že každý, čo tu býva, musí mať osobné číslo. A keď si predstavíš slovenské rodné číslo, tak neviem, potrebuješ ho možno 5-krát za život. Reálne ho nepoužívame na nič, chápeš? Áno, Ale tuto vo Švedsku človek má osobné číslo, ktoré nie je ľahké získať, ale potrebuje ho na to, aby si otvoril bankový účet, aby mohol mať zamestnanie, aby mohol študovať, aby mohol bývať, aby mohol byť členom v Lidli, aby mohol hocičo. Úplne na všetko treba mať osobné číslo. je to ako keby Takže social insurance number, niečo takéto asi však. asi niečo na ten štýl. Neviem, ako to presne teda funguje v Amerike, ale áno, je to veľmi dôležité číslo. Ale myslím si, že ten rozdiel od social insurance number je, že ho nemusíš pred nikým tajiť a je akože známe to tvoje číslo aj ostatným ľuďom. Aha, rozumiem, rozumiem. Aha, zaujímavé. A vlastne, keď máš toto číslo, to vlastne na čo slúži? Podľa toho ťa vedia ako keby nájsť, čo všetko ako keby, ja neviem, kde všade Áno, si to je tvoja member? osobná identifikácia. Á, okej. To znamená, že keď potrebuješ ísť k doktorovi alebo si, neviem, u lekára chceš sa prihlásiť alebo v nejakom obchode alebo si kúpuješ televízor, to je v zásade jedno. A zadávaš svoje osobné číslo a oni potom, že toto je vaša adresa, toto je vaša história, toto je váš bankový účet, toto je váš partner, toto je váš plat. Wow, Čiže všetko vedia. No to je sila. No, čiže vo Švedsku je veľmi kultúra založená na také dôvere. A napríklad tu sa dá aj každá osoba nájsť na internete podľa mena. Je taká švédska stránka, kde si zadáš meno človeka a nájde ti to, kde býva, s kým býva, v akej platovej asi úrovni sa nachádza. Čiže je to veľmi taká otvorená, dôverujúca kultúra. Ináč A to toto je osobné číslo brutálne, tiež tak funguje. keď si hľadáš partnera a povie ti, že je CEO, ideš, vygoogliš si pekne, toto je ináč Všetko brutál. skontroluješ. Hej, no. A tu mám otázočku, že víza, musím mať zmluvu vopred. Toto bolo také divné pre mňa, lebo ja som pozerala na tú otázku a som si hneď povedala, ale však Švédsko je akože v Európskej únii. Teraz ma musíš opraviť, možno, že som niečo Hej. omeškala alebo zle to chápem. Nie, A nie, dobre sa pýtaš. teda tým pádom môžeš tam ísť, lebo ty nepotrebuješ víza. Alebo aj ty tam máš nejaké obmedzenia ako Slovenka z Európskej únie? Alebo ako to funguje teda s tými vízami, pracovnými? Hej. No? No, opäť sa vrátime k tomu osobnému číslu prekliatému, lebo áno, je to Európska únia, to znamená, že všetci z Európskej únie, aj Slováci sa môžu prísť a byť tu a všetko je v poriadku. Akurát, že do, myslím, že 90 dní alebo koľko sa treba nahlásiť na daňovom úrade, aby vedeli, že tento človek je teraz tu a dane sa idú platiť v tejto krajine. Ale na to, aby človek reálne tu mal čo, do čoho pichnúť, tak musí buď študovať, alebo pracovať. Nedá sa tu byť len tak, že budem nejaký príživník, hej. A No keby si a bola na to... bohatá, aj tak musíš niečo. Ale nie, ale ako naozaj sa pýtam, povedzme, že vyhráš milióny a Hej. chceš bývať teda vo Švédsku, tak sa úplne akože teoreticky sa bavíme, že či by to bolo vôbec možné pre mňa. Alebo teda asi nie. Hej. No, rozmýšľam, že ako na základe čoho by potom dali takejto osobe to osobné číslo, lebo ono bez neho sa naozaj nedá nič. Je veľmi ťažké sa pohnúť akýmkoľvek smerom bez toho osobného čísla. Nemôže si človek otvoriť ani účet v banke bez toho. Takže asi aj keby, že človek nemá robotu, tak
sa musí nejakým spôsobom registrovať na daňovom úrade, ale a ten daňový úrad vydáva to číslo, takže ťažko povedať, že ako by to bolo, ale no samozrejme, dá sa sem prísť, takže človek ešte nemá prácu a môže si už začať hľadať, môže sa registrovať na, ako sa to volá po slovensky, úrad práce, úrad áno. Práce? Áno. A potom samozrejme, keď dostane nejakú prácu, tak mu pridelia to osobné číslo a začne platiť dane. Takže to nie je také, že teraz ťa deportujú, že no, nepracuješ, choď preč. To nie. Ale očakáva sa, že teda si tú prácu nájdeš eventuálne. Ja som s tým celkom vybrala, lebo som, keď som sa presťahovala, tak som samozrejme nemala ešte job, ani som nevedela, že kde začať. Áno. Tak som sa prihlásila na master's štúdium na Štokholmskej univerzite. A toto, keď človek sa prihlási, alebo sa dostane, musí sa tam človek samozrejme dostať, na štúdium, ktoré trvá viac ako rok, to znamená, že nie je nejaký freestanding kurz, ale musí to byť, že bakalár alebo magister. Áno. Tak ak človek sa prihlási a teda dostane sa na takýto študijný pobyt, alebo jak som to nazvala, tak vtedy dostane osobné číslo. A potom už je jedno, či reálne to študuje, alebo či si nájde robotu, lebo už to osobné číslo má. No veľmi sa mi ľúbi to osobné číslo, lebo sa mi páči už len tá myšlienka, že keď sa mi niekto bude chvastať, že je bohatý, tak si to vieš preveriť, nemáte tam žiadny catfish. To sa mi, veľmi sa mi to páči. Akože stále to spracúvávam, či by sa mi to páčilo aj naopak, že by vedeli o mne zistiť, ale ľúbi sa mi to, no. Tu je strašne vtipná otázka. Kde je lepšia IKEA? Na Slovensku alebo v Švédsku? No, prekvapilo, ja myslím si, že je úplne taká istá. Ináč čakala som, že to povieš, tak som rada, že si tak aj povedala. Zlata. A otázka, či pozeráš alebo máš rada hokej a či je hokej vo Švédsku lepší? Pozerám, mám rada. Myslím, že pre človeka je hokej lepší, keď má k tomu citový vzťah. Takže vždy budem viacej si myslieť o slovenských tímoch, než o švédskych. Ale tak áno, frčí to tu dosť a majú aj také rôzne iné ligy. Ale napríklad veľmi dosť teda prekvapivo až tu frčí futbal. A tiež sú akože menšie ligy a veľmi často vidieť človek v metre ľudí oblečených vo farbách a ja neviem čoho a idú pozerať. Takže možno, že ešte viac ako ten hokej je asi ten futbal u vás. Teraz, keď hovoríš futbal, ty myslíš soccer, však akože tá futbalová lopta. Áno, však. Áno. Ja už som z toho taká áno. Niekedy, že sa normálne musím nad tým zamyslieť, lebo aj tu, keď sa s niekým rozprávam a oni futbol, futbol, futbol a ja normálne musím prerátávať, že oh my god, futbol, okay. You mean American football, right? A akože okay, because when you say football, I always think about soccer. Takže je to také confusing pre mňa, ale teda myslíš normálny futbal, futbal, náš futbal. Áno, áno, futbal taký ako na Slovensku, keď povieme futbal. Tak, ináč zaujímavé, že v takejto krajine, kde je ako taká dosť zima, by som povedala, že naozaj ten futbal je taký populárny. A my máme futbalistov, no neuveríš, a dokonca my budeme hostiť, Kanada bude hostiť v roku 2026, Bože, čo to je, to veľké futbalové niečo. Dneska som to čítala a som bola prekvapená, že my, vieš, chápeš, Kanada, tuším, Kanada, Amerika a Mexiko, takéto niečo, že tri štáty to budeme hostiť. Wow. A ja do mňa smiech, lebo my tu máme jeden futbalový štadión. Určite budú celé prerábať, akože podľa mňa musia, lebo nemôžeme mať iba otvorené. Aspoň tak som vedela, že nemôžeš, keď máš toto FIFA to? Ja neviem, čo to je. Ja nechcem povedať prosto, tuším, že to nieko bude tá futbalová asociácia, to je v pohode. To, čo je raz za 4 roky, tak to bude tu 2026, no whatever. Tu je náš ďalšia otázočka a je veľmi pekná, veľmi sa mi páči, lebo niečo podobné som sa ťa aj ja chcela spýtať. A pýtajú sa ťa, že či cestuješ v rámci Švédska a či sa napríklad dá cestovať aj vlakom. Áno, a áno. Veľmi dobre tu majú, by som povedala, vlakovú dopravu vymyslenú. Nie je to lacný špás, čiže
No, asi nič, vo Švedsku vlastne nie je vlastný špác, takže bere späť. Ale dá sa ísť, a keď človek ide z východu na západ alebo naspäť, tak je to pár hodín, ale dá sa ísť aj ďaleko na sever, tá krajina je strašne dlhá, takže môže ísť aj 10 hodín, kým sa niekam dostane. A super, funguje to veľmi dobre. Zatiaľ sa mi nestalo, že poznáš slovenské vlaky, že niekde tam tečie voda alebo niečo horí, takže to vôbec nie. Či vôbec príde? To by som na Slovensku Či riešila. Či príde, to je vôbec to príde? prekvapenie. Teraz som si spomínala to memečko Johna Travoltu, čo je na, keď máš WhatsApp, tak si dáš iba, že where, a keď si dáš akože meme, tak to som si hneď predstavila, keď čakáš na slovenský vlak. Viem presne, čo myslíš. A ináč, vedela by si aj poradiť napríklad, že išla by som do toho Štokholmu, že kam by som teda vedela ísť tým vlakom, že kam by si mi odporúčala nejaký už konkrétny výletík, niečo také možno, že ani nie moc známe, či by si nám vedela dať nejaké tips na trips. No, to veľmi záleží, že čo človek chce vidieť, lebo Švédsko je akože dosť veľké a naozaj nevyzerá celé rovnako. Tuto keby človek šiel v okolí Štokholmu, tak všade uvidí také veľké placaté kamene, také obrovské, že tam človek môže aj s rodinou sadnúť na jeden obrovský kameň. Je to také ploché a tak to vchádza do vody. A to je proste celé vlastne východné pobrežie. A potom, keby šiel napríklad na západné pobrežie, tak tam je to také divokejšie trošku, tam sú také útesy a také divokejšie more, by som povedala. Potom zase na juhu sú také doliny a pláne nekonečné. A na sever, keby chcel ísť, tak si ma môže zalyžovať. Na sever sa chodí často v zime pozrieť polárnu žiaru. Áno, to má A to chodí na psie strašne. záprahy. Jo, aj toto Takže mám na mojom wishliste, strašne by som to chcela raz zažiť. A práve v tom Švédsku. A potom mám aj Fínsko, ale tú žiaru som si dala, že v tom Švédsku by som strašne chcela zažiť. A vedela by si tak napríklad. Áno. odporúčam mesto Kiruna. Kirua? Kiruna, Kiruna. Kiruna. A Hej, to prečo je to? vlastne na severe Švédska a tam to je presne takéto, že chcela by som ísť na psie záprahy a vidieť polárnu žiaru. A toto keď si dáš do Google, tak ti hodí Kirunu. A je to taká destinácia, teda nechcem povedať, že to je nejaké plné turistov, to asi ťažko, lebo je to moc ďaleko, je tam moc zima, ale hej, tam by som šla. Tam by som teda odporúčila ísť. A čo napríklad, keby som bola nejaká vášnivá cyklistka, dá sa tam u vás bicyklovať? No, Švedi sú dosť vášniví cyklisti. Mne sa zdá úprimne veľmi komické, napríklad trošku možno teraz od veci, ale veľa mojich kolegov chodí na bicykli do práce, takže neviem, zo 15-10 kilometrov. Ale chodia aj keď je zima, to znamená, že nielen, že je minus 15, ale je tma. Je úplná tma. Ajajaj. A oni proste bicyklujú do práce. A Lebo prečo? chodia na bicykli. No lebo chodia na bicykli. Akože chcú byť akože environmentálne akože dobrý, No alebo vlastne, akože kde je tá prečo, ale motivácia? Ja nechápem ináč cyklistov minus 15. My tu máme aj takých, ani ktorí aj ja. minus 30, akože salám párky. Ja to tu vidím, ja to tu vždycky natáčam, lebo ja proste nechcem veriť, že som jediná, ktorá je zhrozená. Ale vždy mi nejaký vášnivý cyklista odpíše, no a čo? OK, ja som vadná, OK, beriem späť. Takže aj tam sa teda bicyklujú ľudia vášnivo teda. A máte aj také tie Normálne odchádzam. cyklistické chodničky, akože vytvorené na to, že máš teda pre auto Áno. a... Aha, a OK. Áno, všade sú cyklistické chodníky, je to veľmi bicycle friendly. Keď je leto, tak aj teda ja tiež chodím na bicykli takmer všade, lebo naozaj aj cez mesto, aj cez centrum, aj proste keď neviem, aká zlá doprava, vždy sa dá dostať bicyklom všade. Takže myslím si, že je to veľmi taká naozaj priateľská krajina, čo sa tohto týka. A taká moja otázka teraz pre teba. Čo máš najradšej na Švédsku? Možno, že veci, ktoré my nemáme na Slovensku a ťa to práve že veľmi očarilo. Čo proste naozaj, že miluješ?
čo ťa akože tak dostalo, že wow, ok, I love it. Asi švédske leto. Ok. Naozaj, tým, že tu nie je 35 stupňov a mám pocit, že nedá sa nič, lebo zdochnem. Ale je tu príjemných 25. A tie dni jednoducho nekončia. To je tak príjemné a pekné. A dá sa robiť všetko. Človek má pocit, že ešte iba 10 hodín večer, super, ešte mám celý deň pred sebou. Lebo proste je svetlo a všetci sú vonku, psičkari vonku trkotajú a proste to tu tak žije. A to, akože na Slovensku tiež je leto, v lete dlhšie sú dni, ale není to až také. Takže to leto tu je naozaj, naozaj krásne. Odporúčam, ak prísť do Švédska, ak teda človek nechce vidieť polárnu žiaru, tak určite v lete. A teda naopak, čo najviac nenávidíš na Švédsku? Že čo by si teda akože, fakt by si bez toho... Okrem teda počasia, ale. Dobre, lebo vieme, že to počasie sme už povedali. Len či ťa napadá, môže to byť aj niečo nehmotné, môže to byť niečo typické švédske a proste tu nemáš rada. Už sme hovorili o tých ľuďoch. Skôr som myslela také niečo sama pre seba, že keď si sa tam akože presťahovala, tak si mala strašne takú ťažkú chvíľu si na niečo zvyknúť napríklad. A že do dnešnej dobe si ako keby nezvykla, že to nemáš rada. Neviem, či ťa niečo napadne. Ja viem, že to je taká divná otázka. Tak iba keby ťa niečo napadlo. Hej, no asi tak, jak sa aj hovorí o takých tých stereotypoch možno, že nie je ľahké si nájsť kamarátov medzi Švedmi, tak je to pravda. Nie je to ľahké. A aj väčšina mojich kamarátov drvivá sú nie Švédi práve. Mm-hmm. Čiže naozaj nájsť si také tie skutočné priateľstvá, no však človek to už je ťažko robí v pokročilom veku, a keď to zmeška za detstva a puberty, ale naozaj napriek tomu, že sú tí ľudia veľmi milí, tak nemajú takú... Nie sú až tak spoločenské, jednoducho. Uh-huh. A sú takí, to ma len tak, teraz ma to len tak napadá, že či napríklad sú, či chodia radi ako keby do reštík, či sú takí social, vie, že idú von a na pivo a takéto, alebo ani takéto skôr, že sú fakt takí, že doma sedí, by som povedala? Alebo ako to mám chápať? No, Švedi celkom sa stretávajú v lete. Mm-hmm. To musím povedať, že sú vonku stále. V zime je také nepísané pravidlo, že ako náhle vyjde trošku slnka, tak tí ale všetci Švedi idú von, jak hádi sa, jak gaštirice na kameň, vieš, že poď. Aj my, keď nesneží, neprší, celý národ je vonku, takže to súhlasím s tebou. To asi vo všetkých krajinách, kde naháňame to, ten vitamín D, vieš, že ako náhle trošičku ide sa von. No. Teraz tu mám takú veľmi smiešnú otázku, lebo je tam aj taký smajlík, takže to bolo asi tak ironicky myslené, akože haha. Tak otázka znie, že či tam máte zmrzlináreň. Ty ale keby si vedela koľko. Ja som, akože nechápem, prečo ľudia myslia, že tu nie sú zmrzliny. Však aj my ešte aj teraz máme otvorené, to je január, február, jasné, že sú aj tu v Kanade. Švedi milujú zmrzliny, neviem, či aj Kanadiania, ale my toto milujeme. Je... Švedi zbožňujú zmrzlinu, tu je zmrzlina aj na každom rohu, je otvorená celú zimu. A bežne sa tam stáva, že keď dojdu kamaráti na návštevu, na večeru, Švedi to robia, donesú krabicu zmrzliny. Mňam... Proste, chápeš, niekto doniesie fľašu vína alebo niečo, nie? Švedi doniesú zmrzlinu. Myslím, že by som si tými Švedmi ináč tak akože aj rozumela, no, lebo ja teda nepijem, no, ale zmrzlinu si dám každý jeden deň, není problém. Naozaj to zbožňujú. A ja, máte nejaké také divné flavors, alebo nie, že divné, ale také, že typické švédske flavors tej zmrzlinky? No, oni majú taký ten, aj Fíni to často mávajú, také slano, jak by som to povedala, čierne, to je lakric, sa to volá. Neviem, jak je to po slovensky, také jak pelendrek asi. To ma hneď napadlo ináč, presne, že pelendrek. No, ja to teda moc nemusím, ale teraz opár ľudí to tu naozaj má rado.
Neviem, zmrzlina, akože tak zmrzlina je, môže byť kadiaka, ale čo mi teraz pri tomto napadá, veľmi také úsmevné, až vidíme veľmi zvláštne príchute na pizzu, alebo teda tie toppingy. Veľmi často sa stáva, že človek dojde do nejakej pizzerie a predávajú pizzu s banánmi, Ježiš. alebo predávajú ešte kombinácie, že banány a kari. Alebo že kebab pizza. To znamená, že kebab ale na pici. A také zvláštne veci, ktorým asi nikdy neprídem na chuť, ale majú to tu pri samohu každej pizzerii. Neuveriteľné. Čo také bizarné si okoštovala? Keď teraz hovoríš tieto pizze, musím sa ťa spýtať, či si niečo také, ešte takéto niečo divné, či si to aj teda mala odvahu akože ochutnať. No, nechcem hovoriť nič na šťastie alebo na nešťastie. Ja mám dosť veľa alergií, takže som veľa vecí teda nejak extrémne neriskovala. Ale musím povedať, že často sa mi stáva, že idem na obed s kolegami a mám pocit, že wow, tak toto som ešte nikdy nejedla. Takže, čo ja viem, minulé tam mali také... Vyzeralo to asi ako kus slaniny, ale taký, že ale riadne obrovský, proste ako rezeň. Okay. Ale bola to len slanina. A to je celé. Proste obrovitánsky kus slaniny so zemiakovou kašou. A oni to tak Wow. papkali, ako že to jeme každý útorok. Ja som bola enormne zmetená. A majú tam Takže... dobrú, majú tam dobré aspoň dezerty, keď už takto, že nevedia variť, majú aspoň dobré dezerty. Majú celkom dobré dezerty, majú veľa takých, že špecificky švédskych. Určite poznáš takého škoricového slimáka. Milujem, mňam. No, tuto dokonca Švedi majú každý rok teda sa opakuje špecifický deň v roku, kedy je akože deň tohto škoricového slimáka. A okrem toho majú aj iné takéto pečivá a tiež majú na to špecifický deň každý rok. To znamená, že ja neviem, v oktobri je ten škoricový slimak sa volá kanelbule. Takže majú kanelbule dag a to znamená, že deň škoricového slimáka a teraz to majú úplne všade. V každom jednom obchode máš špeciálny deal, kúp 5 za cenu 3. Každej kancelárii donesú 200 kusov, aby si každý mohol zobrať ešte aj domov deťom. No akože Wow, šialenstvo. biznis, Oni tomu si sa strašne hovorí fičia na tomto. biznis. Mňam, a dala by som si, dala by som si. Ináč my tu máme takú veľmi dobrú dánsku pekáreň a ja mám pocit, že vlastne to, čo je v tej dánskej pekárni, asi predpokladám, že aj ty budeš mať doma, lebo sú tu také šnokolokotok, neviem to ani vysloviť, keď to tam je tak napísané, ale ako chutí to chutí dobre. Je to vlastne lískové cesto a presne tak, že bude to škoricové, čokoládové, plnené pudingom, vanilkovým, čokoládovým. Akože ten dezert, tá sladkosť je vždy taká, že mňamková, takže aspoň teda to. Oni majú skôr, by som povedala, že pečivo než zákusky, že nebýva to väčšinou nejaké extra šťavnaté, ako my máme, neviem, nejaký punčák alebo veterník, alebo čo, väčšinou je to také suchšie. A vo Švedsku je taká vec, že volá sa to fika. A fika je to aj sloveso, aj podstatné meno zároveň, čiže môžeš povedať, že poďme fika. A je to taká kultúrna záležitosť, že človek ide na kávu s nejakým sladkým pečivkom, s nejakým koláčikom. A je to veľmi také akože zaužívané a každý chodí na fiku, to je úplne bežná vec. Niekedy v robote kolegovia sa nahnú cez počítač fika a znamená to, že poď si dať kávu a koláčik do kuchynky. A čiže je tu taká veľmi silná kultúra toho, že dať si ku káve niečo sladké na jedenie. No, ja by som zapadla s týmto jedením určite. S Mňam. tým sa aj ja zapadám veľmi. A ešte sa poďme porozprávať trošku ohľadne financií.
Ja väčšinou sa vždy teda pýtam, aby sme mali aspoň nejakú takú predstavu, že asi koľko stojí taký mesačný rent, aké máš asi výdavky k bývaniu a potraviny. Aspoň tak približne, nech vieme, či sa bavíme o 5000 eurách, alebo len 1000 eur. Nech vieme aspoň približne nejak tak sa akože nastaviť. Áno, tak toto samozrejme je veľký rozdiel, či človek žije v Štokholme, alebo no samozrejme, čím menšie mesto, tak tým lacnejšie. Asi podobne ako však aj na Slovensku. Ja teda viem posúdiť tie štokholmské ceny. Nie sú vôbec nízke. Čo ja viem? Akože keby človek si chcel nájsť že jednu izbu, možno v nejakom dome viacerých ľudí, alebo v nejakom byte, možno nájde, že za pár stoviek, možno nejakých 800, dajme tomu. Ale ako náhle chce bývať sám, tak určite platí nad 1000 eur. Určite. Aj keď by mal iba kuticu, že tam není nič a má kuchynku len takú tú dvojplatničku na elektrinu, tak nemyslím si, že Štokholm by našiel pod, pod 1000 eur. Určite nie. Keď vy máte tento rent, u vás to máte spojené už aj s vodou a elektrinou, alebo to potom ešte zvlášť si platíte? To záleží od toho, že kto je teda ten nájomca. Väčšina budov v Štokholme je súčasťou nejakej asociácie budov. To znamená, že aj keby že ja teraz si nájdem nejaký byt, tak nebudem platiť nejakej jednej osobe, ale platím tej asociácii. A tá asociácia tých bytov, združených bytov rozhoduje, alebo teda má to nejak zariadené, že či sa platí voda v rámci toho, alebo elektrina v rámci toho. Často sa platí elektrina a voda ako súčasť, práve preto, že väčšina domov v Štokholme, neviem, ako je to na zvyšku Švédska, ale väčšina domov v Štokholme má práčovňu. Že málo kto má vlastnú práčku. To znamená, že veľa, veľa ľudí, aj čo sú rodiny s deťmi a tak, sú zvyknutí na to, že chodia prať na iné poschodie. Že proste na prízemí sa perie. Zaujímavé. Čiže to by potom v rámci toho. To je zaujímavé, lebo to je také ako keby americké. My tu v Kanade, cece ja už, napríklad ja v mojom štúdiu, ja mám malinké štúdio, ale ja mám vlastnú pračku, aj sušičku, aj myčku, proste všetko mám v rámci vlastného apartmánu, ale už teda viem, že moje kamarátky teda bývajú v takých lacnejších ako keby domoch, bytoch a oni majú presne takto, že v rámci toho komplexu majú vlastne na jednom poschodí tú pračovňu. Vždycky si tak povieme to ako vo Friends, keď išiel Ross a Rachel, išli prať, takže presne takýmto istým spôsobom. Ale teda by som povedala, že tak 80% je také, tu v Kanade, teda v Toronte je tak, teda, že máš vlastné, ale ešte stále tých 15% zvyšin tých starších budov, to má takto, že ideš teraz zvlášť na to poschodie. To je to podľa mňa asi naopak percentuálne. My sme si tu kúpili byt a pred rokom aj čosi, a boli sme veľmi prekvapení, že to bola práčka a nechali nám ju v tom byte, tak my, že pre Boha, že to je aký deal toto, že berieme. Lebo to bolo veľmi nezvyčajné, že proste je tu aj priestor na to, aj to zapojené všetko, tak to my sme, že fúha, že tak to je také super. A tie potraviny moja, Ivka, asi koľko tak, aspoň približne, koľko asi vás, vy ste dvaja predpokladám, alebo... Áno, my sme dvaja. A že teda asi koľko to je? Aspoň približne. No chodíme raz za týždeň na taký väčší nákup a stojí nás to možno 200 eur. Za celý mesiac? 200? Nie, za týždeň. Dobre, už som sa zlákla, že ježiš, dobre, lebo, ja tiež teda lížem tých 1000, len tak, a to som sama, vieš, že to je, ani nejako, nekupujem tie koláče a dezerty tak veľa. Tiež kupujeme také. Je to ako naozaj drahé. Takže dobre, a teda by som povedala, že taký budget aspoň 2000 eur je takých reálnych, že by som mala na ten život v tom Štokholme teda rátať, však minimálne tých 2000. No, to je ale také úplné minimum, by som povedala.
A dá sa aj zarobiť tých 2000 podľa teba? Je to také reálne, že teda... Hej. Takže dá sa. Bez problémov. Uh-huh. No, dobre. A ešte mi takto povedz, ak teda vieš, neviem, či vieš, sme tu asi dneska ešte nespomínali, len teda ty máš takú vážnu prácu, takže s tebou sa moc nedá diskutovať o prácach, ale tak asi vieš, že predpokladám, či by si nám vedela teda, či nejaký človek napríklad, ja neviem, nejaká servírka, nejaký barman, či takíto ľudia vlastne v pohodičke prežijú, ako keby ten part-time jobík, popri tom, ako majú nejaký full-time, alebo ľudia väčšinou majú len jeden job u vás, lebo ja mám dva a s každým, s kým som sa doteraz rozprávala, mali vždy dva joby, lebo všetko veľmi drahé, tak som len chcela vedieť, že či aspoň v tom Švédsku si vás vedia tak dobre ohodnotiť, lebo viem teda, že aj v Dánsku, aj v Norsku je to tak, že sa fakt snažia kompenzácia toho salary, aby to vystačilo na to živobytie, že tieto krajiny sú tak lepšie nastavené, podľa mňa. Teda môžeš teraz zase ma zase iba povieš, no nie. Takže čakám, čo si ty myslíš osobne teda. No, je to naozaj nastavené tak, aby človek nebol odkazaný na nejaké tringelty, alebo aby musel mať dve roboty. Švedi naozaj si veľmi, veľmi potrebujú na work-life balance. A musím povedať, že aj švédska pracovná morálka nie je nejaká akože závratná. Často mám pocit, že sa nejdem nejak pretrhnúť a oni sú veľmi spokojní. Takže... keď si tu človek nájde prácu, tak bude určite dostatočne ohodnotený na ten život tu. A naozaj aj také roboty, na ktoré sa možno na Slovensku aj niekedy tak pozerá trošku z vrchu, že také manuálne práce a neviem, elektrikár alebo nejaký vodár alebo čo sú také, čo robia nejaké nábytky alebo malujú steny, tak tieto joby sú veľmi dobre platené. Až tak, že sme si nemohli dovoliť, aby nám niekto šlo vymalovať, takže... Ale áno, áno, ja toto ináč tvrdím už dlhú dobu, lebo aj taký stolár, presne ako si to aj ty teraz spomínala, alebo vymalovať, no to ináč... A sú hlavne veľmi potrebné, ja mám pocit, že každý chce byť influencer a youtuber a my o 20 rokov nebudeme mať pekárov, vieš, že také to je, ani mesiára nebudeme mať, takže to ide dosť, akože ja som z toho zrozená. Ako, OK, ja viem byť aj vegetarián, tých ďalších posledných 20 rokov života prežijem snáď ako vegetariánka, ale mi je to tak ľúto, vieš, že nevidno to tu a hlavne ľudí to neláka, lebo my zase naopak tie platy tu nemáme také dobré, aj keď ja sa nesťažujem, pretože keby som mala partnera, tak mi stačí jedna robota z týchto dvoch, čo mám a v pohode vyžijem, lebo ešte sa jej ušetrím. Mňa strašne pohodcuje vlastne ten rent tu, vieš, ktorý je veľmi, veľmi, veľmi vysoký. A práve minule som hovorila, že ja normálne musím dať nejaké akože inzerát, že ja len chcem partnera, aby som platila polovicu rentu, aby som mohla vlastne šetriť. That's it. No, akože ten rent je vysoký, no však aj pochopiteľne aj tu teda. My sme teraz pred rokom aj čosi teda prešli z nájmu na platenie hypotéky a stojí nás to každého možno 1000 eur mesačne. To je dobré. Čiže, no, čiže nie je to nejak, no akože, hej, tak je to dosť v porovnaní, jak je to na Slovensku, ale už keď sú ľudia dvaja, tak sa naozaj dá veľmi pohodlne, podľa mňa. Tak ešte k záveru teda. Túto otázku sa pýtam každého. A chcem sa teda spýtať, Ivka, či podľa teba toto tvoje Švédsko je tvoj forever home? Či tam teda asi ostávaš navždy? Alebo ešte nemáš veľmi plány? No, vzhľadom na politickú situáciu na Slovensku. Moja. No, ale tak akože teraz úplne realisticky. Keď som sa sem sťahovala, tak som mala úplne otvorenú debatu s mojim vtedy ešte frajerom, teraz už manželom, že čo keď sa mi to nebude páčiť, že ja neviem, či som proste ochotná celý môj život teraz to akože odložiť, že fajn, idem začať od znova. A tým, že on aj predtým žil nejakú dobu na Slovensku, má to tam rád, tak sme si povedali, že vyskúšame, uvidíme. A musím povedať, že teraz sme vyskúšali a naozaj napriek tomu, že je teda ťažké zohnať si osobné číslo a nejak sa tak začleniť, ale už keď sa to podarí, tak
tak úprimne nemám chuť odchádzať. Je mi tu veľmi dobre. A hlavne sa vieš stále vrátiť domov, predpokladám, že keby sa náhodou niečo stalo, tak ako je to ďaleko zo Štokholmu domov do Bratislavy? Dvojhodinový let, no, teda do Viedne, no. Takže, to úplne super. Takže v pohode. Áno. Človek, keď nie je nejak extrémne viazaný ani na termíny, tak vie cez Ryanair si kúpiť. Niekedy letím domov, tam aj späť za 30 eur. To Švédsko je také blízučko, to je také fajn. Áno, áno, to je kúsok. No ďakujem, Ivka, vidíš to? Ubehla nám hodinka ako nič. Ďakujem veľmi, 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 že si našla na mňa čas a ďakujem, že si zadelala svoj príbeh a ti normálne uvažujem o Švédsku. Akože normálne si ma akože nahovorila, že krásny zvyšok večera ti ešte prajem a veľmi si to vážim naozaj. Papi. Ďakujem, rada sa stalo. Ahoj. Ďakujem vám za vypočutie aj tejto časti a Ivke za zdieľanie. To Švédsko je teraz ešte väčším magnetom pre mňa. Som rada, že som konečne mohla hovoriť s niekým, kto tam aj reálne žije. Tiež som vďačná za to, že sa zapájate do mojich Q&A na Instagrame a dávate tipy na takéto krásne odsúbky. Ak mi chceš napísať správu, prosím, pošli mi ju na Instagram, kde zdieľam to najlepšie z mojich podcastov, ako aj môj život v Toronte. Počujeme sa za sobotu. Pekný deň.